podstate Aquaclean je názov umývateľnej látky, ktorá už pri svojej výrobe v podstate sa impregnovala nanotechnológiou a pre zákazníka alebo užívateľa má super obrovské výhody v tom, že tá látka vám nenasaje tekutinu, dá sa veľmi ľahko vyčistiť. Každý bežný flak, každá bežná tekutina ju fakt jednoduchými 2 krokmi odstránite. No, na Silvestra s šampanským, bežne kávou, červeným vínom po večeroch, čiže v podstate tie bežné tekutiny by mala zvládnuť Aquaclean látka, pretože vám nenasaje do štruktúry. Vysajete ju, alebo vytiahnete vlhkosť suchou servítkou a potom zoberete handričku, vlažnú vodu a vyčistíte to do sucha. Aquaclean v domácnosti pre vás znamená no problém.